Tata. Lindik za tata, ty jsou vážně super. Prostě nová škola, mají prostě jinak to zobrané, to z jiného konca, celé to skrečové rozmýšlení. A úplně to na tom počuť, jsou velmi šikovní a jsem rád, že jsem ji viděl. Najviac zajebával asi tata, ty kokos, hen tým s Peťom. Stálo to za tú cestu sa sem dotrepať, užiť si to spolu s chlami a s chalaňmi, s veľkými, malými, bradatými. Však jasné, že hej, malokedy si pokecam s typkami o takýchto veciach, vieš, a tu sa stretneme jedna veľká rodina, každý škrábe, paráda, som rád, neľutujem, že som prišiel. O rok si tu zás, hej. Určite, určite prídem, prvý tu budem. Hej, tešíme sa, to bol Lindix, užil si z toho Davida viac, alebo užil si ten nový priestor? Užil som si tento priestor, je vynikajúci. Ale fakt vážne, nie akože zo srandy, haha, ale je to tu super. Je to tak, je to DJ Spunk. Dobre, super. Užil som si celkovú akciu. Sa všetci stretli, každý máme nejaký trošku iný štýl v tom skrečovaní, takže paráda. Akože... Skills. Ah!
Patrika a na Miša, lebo oni viem, že trénovali a podľa mňa tie rutiny boli super. A podobne. Všetci dávali super, okrem mňa, lebo ja ty kokos som nemal čas na trénovanie a to sú výhovorky, ja viem, ale tak na budúce sa polepším, hádam. Alebo sa ti hrá lepšie s Míšom? Tak s tým Míšom. OK.